Čo robíme dneska? Dnes robíme elektriku, aby sme mohli už konečne dať pregleky. Ja mám pásku a meter a idem naznačiť, kadiaľ pôjdu LED pasiky. Hore by mali ísť 3 a jeden ponad kuchyňu a stratili sme ten LED pasik, ktorý máme kúpený už strašne dlho. Ale to nevadí, vieme, že je ho 5 metrov a musím to nejako rozmerať, aby sme to presne vedeli dať. No, určite chcem, aby bol nejaký prístupe. Ale to bude vlastne na poličky. Čo si hovoril. Dobre, teraz by sme si chceli určiť polohu poiskovej skrinky, natiahnuť po nej kábel a ešte skrátiť všetky vodiče na požadované dĺžky LED pasíkom, vypínačom a zasúkom. Vodiče. Vodiče. To znie tak profesionálne, ako keby si sa do toho rozumel. Však. No, som teraz zastrihaný. Zraž sa mne. Ďakujem, môžeš za to ty. Ale poďme sa venovať. Ja som tiež nádherná. Poďme sa venovať práci. Tak, teraz premýšľame, kam umiestniť poiskovú skrinku, ako by nám najlepšie vyšli LED pasiky na strechu, s tým, aby sme mali stmievač priamo pri dverách, aby bolo čo najlepšie do... Tu. Áno, áno. Áno, to by vlastne fungovalo tak, že keď pôjdem, tak aby som dočiahol, kde je stmievač. Položujeme, že bolo nejak takto. Hej. To nechám na architektu niekde a ja budem len zapájať. Architektka zatiaľ určila, kde budú LED pasiky. No. Je to okolo hodiace. Presne, aj s vizualizáciou. Mám ti to chytiť? No, tu sme skončili naposledy. To je celkom dobrá lokalita na poistkovku. Najradšej by som chytil ešte nejakú kostru. Priamo tu. To by nám ušetrilo kopec kábľa. No. Čo by si povedal na poistkovku tu? Dobre. Mohla by byť tým pádom aj zapustená. To by bolo fajn. No. Teoreticky môžeme dať sem, alebo potom prípadne môžeme dať niekde sem, túto za kuchyňu, kde by tiež mohla byť zapustená ešte aj skrytá. To by tiež nebolo od veci. Mne sa páči mimo kuchyňu, čo ak v kuchyni vylejem bandasku. No, ale ono bude stále dosť vysoko, že to nebude dole. To by si musela vyliať vody potiaľto. No veď ale však práve, keď dáš naplnenú bandasku a budeš ju pchať do tej skrinky, tak sa môže vyliať z nej, nie? Takže vyšplechnúť. No, je zakrytá, ale dobre, to ešte môžeme prejednať. Ešte otázka, ako nám potom vyjdú dĺžky káblov, lebo vlastne ja som meral odtiaľto na zasúky a ešte odtiaľto budeme potrebovať jeden na LED pasík nad kuchyňou. Máme ináč tej elektriky pomerne málo, že nie je to nič také strašne komplexné. Takže tak. A čo je v tom sačku? No to mi ty povedz. Ja neviem. Ja som to tam nechal, lebo neviem, čo to je. Že nikto nevie. A v tejto chvíli sa už aj bojím opýtať, čo to je. No ešte ukážeme, čo je tu. Aha, tam je to naolejované, nie? Áno, sú ošetrené dutiny. Z čoho som sa ja veľmi To, čo bolo vyvarené, tak je ošetrené. Kde?
Ukáž. Všetko, čo bolo vyvarené. Tam, tu, tam, tu, tam, aj na druhej strane. Lebo sme mali šťastie, kúpili sme vyvarenú dodávku. Sice nie úplne dobre, ale vyvarenú. Áno, ako si ty povedala, že ja by som to možno spravil, ale kto vie kedy? Necestovali by sme tento rok. Je to dosť možné. Pardon, ešte kus plechu. Smelo. Dobre, tento druhý by mali niekde tu. Dobrý nožík. Bol ostrý, pred 100 rokmi. Poď, ale kábel ešte prevedem. Dobre. Tak. My to pôjde tadiaľto útrobami tohto duchata, aby sa to lepšie zachytilo. A vlastne týmto budeme napájať LED pasíky na strope. Stropné LED pasíky. Radie, lebo si vrám, že už mám na to vek. Tak to vieš, iba zatočíš prštekom. Tak, párkrát, druhý sa mi do toho zamotal, samozrejme na video. Potom spravíš toto. A je to. Smelo. Poďme na to. Architektka povedala, že by mal byť dimer niekde tu. Skracujem vodič na požadovanú dĺžku. Takže dneska je mi prst. Som mal dobrú kávu a dneska je také počasie, že by sa mi hodila dobrá káva. Dobre. Hotovo. To je lepšie ako ty nožky. Hurá! Dobre. Bečko, prečo to strieľaš tými nožtičkami? Aby som veľký profesionál. A všetko dobré na rade sme si zavodli doma. A som lenivý ísť do garáže zobrať nejaké normálne kliešte. Tak skúšam, či to vôbec pôjde. Ale vyzerá, že sa držia statočne. Normálne. Asi pôjdem do garáže. Ideme dneska robiť. Ja mám dneska úlohu, ktorú som si zadelil, a to je natiahnuť kábeľ, ktorý pôjde hlavný ku poiskovej skrinke. A ty ideš domeriavať preglejku, aby nám presne sadla, keď budeme vrtať. Mojou úlohou je na preglejku naznačiť, kde treba vyvrtať dva otvory, odkiaľ pôjde káblik na vypínač na svetlo. A potom si naznačiť, kde máme nosný systém driev. Nosný systém driev a kde sú šrobiky, aby sme netrafili tie. A ešte musím zabrusiť tento roh. Aj tuto sa nám to trošičku takto zasa jemnejším šmirglom pobrusiť, aby do... Poďme na to. Čo sa to tu pajedíš? Bužírka, vieš ako? To je slas. To je nehodľavá bužírka. No máš najhrubší kábel na prívod. A všetci vravia, že sa to tam ťažko dáva a majú pravdu. Ale dobre, že je nehorľavá. No jasné, to treba. Hotovo? Tak kábel on je hotový. Keď sa vybužírke a už môžeme previesť tam, kam patrí. Super, poza. Tapacír. Dobre. Takže keby sa náhodou aj niekde predral a náhodou poistka by to nezvládla, tak nemám zazvárať o karosériu. A ja som naznačila šroby. Naznačila som si šroby, aj kadiaľ idú dreva v konštrukcii. Naznačila som si, kde budeme vrtať dieru, aby tadiaľ prešli tieto káble. A teraz idem zobrať šmirgel a ošmirglujem, aby to bolo pekne zaoblené.